Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec od Ruša Hámre. Môžeme pokračovať, pán Cimra. Ďakujem. Ďalším bodom je rôzne. Na pracovnom stretnutí sme sa zhodli s poslancami, že je potrebné zhotoviteľovi, alebo čo má dopracovať nejaké veci, pani Čamajová, dať výpoveď. Takže, páni poslanci, jedná sa o to, že nedodržuje zmluvu, ktorá bola ešte ďalej uzatvorená. Dobre, môžem dávať hlasovať? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem jednohlasne. Ďakujem vám, poviem presne. Prešli by sme k diskusii. Nemáš nič do rôzne. K diskusii. A najprv do pán Bačak, do diskusii. Môžem nadviazať na toto posledné hlasovanie. Aký by bol ďalší postup, alebo máme už nejakých vyhliadnutých architektov alebo niekoho, kto by sa tomu mohol venovať, akým spôsobom a v akých termínoch by sme chceli na tom pracovať, alebo respektíve obecný úrad. Nakoľko sme mali kontrolu z Krajského stavebného úradu, čo sa týka územného plánovania, musí prebehnúť opätovne výberové konanie a na základe toho budem vám bližšie vedieť povedať. Výberové konanie musí byť. A máme nejaké ponuky, alebo niekoho oslovíme? Ešte sme nemali zrušenú zmluvu, ako sme mohli dať ponuky. Tak už sa dlhšie sa o tom rozprávame. Dobre, ďalej do diskusie. Poslancov nemá nikto nič do diskusie? Áno, diskusie oficiálne. Ja som myslel, že ešte sa k tej pani ako pýtame. Nie, hlasovali ste už. Hej, dobre. No, môžem? Nech sa páči, pán Holenda. No, nechcel som, keď bola pani prítomná, pani Nekyová, k tomu kompostovaniu, skúsenosti, ja som že minule narážal na to, že skúsenosti v iných oblastiach, alebo respektíve častiach Slovenskej republiky, v dedinách, mestách, sú, ako je to u nás, hej, ako presvedčiť, ako donútiť ľudí na to, aby sme to, čo chce ona, ako nám predniesla, v dobrom aj v dedine chceme teda prijať, že ako to vlastne všetko spraviť. Osveta, zníženie daní, zvýšenie daní, ja neviem, no skutočne mnoho ľudí je takých, že keď mu budete pomaly na zlatej tácke dávať, tak ako to odznelo aj tu ako od pána, že dáte kontejner pred sviatkami a to isté sa dialo aj tam v hornej časti v Banskej Hodruši, že vlastne kontejner, keby boli dva, tak sú plné. No ale skutočne nad tým sa budeme musieť zamýšľať ako na jedno z takom zasadnutí, tak ako sme hovorili o OVŠK a o tejto športovej činnosti, tak isto sa budeme musieť aj týmto špeciálne zaoberať a prijať nejaké návrhy a také zásady, že vlastne ako s týmito aj s neprispôsobivými občanmi robiť, alebo ako ich presvedčiť, ako ich donútiť, ako ich zvýhodniť, nezvýhodniť a tak ďalej. To je k tomu kompostovaniu. Dobre. Zber a likvidácia odpadu je nielen náš problém, ale celoslovenský. Do článku Klopačka, ktorá vlastne je už vytlačená a najbližšie by si ju budete môcť zakúpiť, som písal taký článok. Jedná sa o to, že tak ako vravela pani Nekyová, my sme nasepárovanom zbere
vlastne 51 tón. Keď si na pomer vyzbieraného komunálneho odpadu zhruba 290 tón odpadu sme zobrali z 110 a 1100 litrových nádob. Zhruba 290 do 300 tón. Lenže tieto veľkokapacitné kontajnery nám na váhu boli viac ako 600 tón. Tak si na pomer 900 tón, keď zrátame tieto dve čísla, a 51 tón, vyjde nám to číslo 6%. Celoslovenský priemer je okolo 13 do 15% a priemer Európskej únie z roku 2017 je 44%. To všetko sa dočítate v tom článku, len vravím. Pokiaľ my tie veľkokapacitné kontajnery nestiahneme, hlavne tam, kde sa to dá, ja neviem, že sa to všade dá, tak tak, dobre, je možné, dobre, nechajme kontajnery tam, kde sú a každý občan zaplatí 35 eur na hlavu. A budeme platiť aj za Žarnovičanov, aj za Štiavničanov, aj za všetkých, ktorí sa sem nám nosia odpad. Buď si na to ľudia zvyknú, alebo nezvyknú. Alebo ideme touto, tak ako povedala Nekyová, že pôjdeme jednoduchšou cestou, ľahšou, kontajnery necháme, zvýšime na 35 eur na hlavu a bude spokojný. Počkaj. Takže ja len toľko na túto, bude bordel. V ostatných dedinách je tiež bordel? No len tam cigáňovi vstúpia na prsty a veď my vieme, kto ten bordel má robiť. Pozor, nie je jedno, či je biely, červený, zelený, ružový. To nie je jedno, ale toto a konkrétne vieme. Rozoberú auta, nahádzajú pneumatiky, sedačky, stropné plafóny. Ešte raz. Najlepšie by vedel povedať, aký bordel robia naši títo neprispôsobiví občania. Tu pán Sklenár. On vie. Jemu to všetko donesie do popotoku, príde to k nemu, potom povie. Ale poviem vám pravdu, s niektorými sa dá, s niektorými sa nedá. A by ste sa čudovali, že niektorí nie Rómovia sú horší ako oni. Sú horší ako oni, pretože ja už nemiením naháňať po večeroch, keď vidím na kamere, že tam so značkou inou dáva do kontajnera. Či pri cintoríne, či pri na zástavke. A to nevravím o pivnej, kde je. Všade nám cudzie autá, dokonca podnikatelia, ktorí sa tvária ako podnikatelia, a sú to aj naši domáci. A nechá si to ešte aj zaplatiť tomu, komu stavia. A my si to platíme. Vy to všetci platíte. My to všetci platíme. Pani Polorecká, k tomuto bodu, čo sa týka odpadov, ešte poprosím, pani Polorecká. Chcel. Tam boli aj strašne nízke pokuty za to, keď tam niekto vyniesol ten odpad, nebolo to tam ako 30 eur alebo tak za kontajner? Pri priestupkovom konaní je 33 eur na mieste. Pozor, to sú sadzby dané zákonom. Áno, čiže tým pádom, aj keď je on na kamere, jemu sa to oplatí vyniesť za tých 33 eur a po a na to niekto vyšla. To je cena pokuty, ale cena, čo vznikla, aká škoda, musí zaplatiť, dajme tomu ten kontajner. Kontajner plus pokuta. Čiže vy ste povedali, že sa to dá riešiť kamerovým systémom. Áno, to je pravda, čiže keď sa kontajnery odstránia, dodatočne sa to dá kontrolovať z časti aj kamerovým systémom. Ale niekde treba začať, ale treba to na to. Práve preto. Áno. Čo sa práve preto s touto pani, bol to pán Markuliak, vlastne sa rozprávajú už niekoľko rokov. A my sme dosť špecifická dedina na to. Nedá sa to niektoré veci realizovať tak ako na Dolniaku, kde máte
kostol okolo toho domy a to je všetko. Dedina má 11 kilometrov, Kopanice od nás vzdialené 7 kilometrov. Veľmi špecifická dedina. Takže, viete, aj sme rozmýšľali aj nad zberom tzv. Žetónovým systémom. To vlastne vy si dáte žetón a príde vám. Len si viete predstaviť, že na Kopaniciach niekto dá jeden žetón a pôjde tam kvôli tomu kukavos. Alebo dva, tri, čo by bolo možné. No ale je to okolo jedného, je okruh domov, nie viac. Dobre, s poslancov ďalej do diskusie. Nech sa páči. Na slova pani Poloreckej, pani Škarbová určite bude vedieť, že koľko takýchto pokút bolo vyrúbených, alebo aspoň koľko osôb bolo prichytených a sankcionovaných. Nesledovala som, lebo tie prístupky neukasujem, čo inkasujú hore a nebol dôvod, ako vyšpecifikovať. Ani približne, neviete povedať? Neviem, koľko? Lebo nemala som dôvod, čo sú. Proste, asi to nebola nejaká značná. Hej, pán Zeleniak chcel niečo. Ja sa chcem opýtať, aký je problém, že nemôžeme stiahnuť tie kontajnery? Ideme. Žiadny nie je problém, že by sme nemohli stiahnuť tie kontajnery, len potrebuje aj miesto, kde tie kontajnery uložíme. Lebo tie kontajnery, keď ak niekto tady chodíte, vidíte, tam sa dá prázdny kontajner, to dvoch nie je plný. Aj niekedy, aj skôr. Aj skôr. Jedna vec je... ...zašné peniaze, Žarnovici to majú dvakrát do roka. A to nám povedala pani. Ja nehovorím, že to máme tak robiť, ale... Poprosím, povedom. Skúšajme to, stiahneme to a... Takto vám poviem. Prvotný nápad bol, že... ...ktorej si sadneme k tomu. Ale nemôžeme to povedať, že kde sme chceli. Bol pri tzv. Majerke, nakoľko sme odkúpili. Aj mne sa to smrti rovná, pretože tá Majerka ako taká je národná kultúrna pamiatka, dokonca zaradená do UNESCO. Len momentálne priestor, sme sa dohodli s pánovi poslancami, že budeme hľadať iný priestor, kde by to mohlo byť uložené s tým, že by to bolo vlastne akože stoisko, nie zatiaľ zberný dvor, alebo zberný dvor má nejaké svoje a vlastne zatiaľ by to bolo uložené taký, na takomto mieste. Ale uvažoval som ja a s prednostom, že pri tejto dočasne, ale sme sa zhodli s poslancami, že to miesto nie je relatívne vhodné, tak budeme hľadať ďalšie. Len čas nás súri, tak by bolo dobre, čím skôr tie kontajnery stiahnu. Dobre, ďalej do diskusie, čo sa týka od týchto odpadov. Keďže nie, páni poslanci. Páni poslanci, aj odpady? Áno, nedal by sa vytvoriť nejaký zberný dvor. Zberný dvor, ako taký, aj páni poslanci vedia, mali sme naplánovaný, dokonca máme projekt, len... nám to trošku spadlo. Tam je problém v tom, že majetkoprávne vysporiadanie je tam veľmi zložité, pretože pozemok ako taký patrí Slovenskému pozemkovému fondu a halda na tom vlastne patrí Ministerstvu životného prostredia. By sme museli kupovať aj haldu, aj od SPFK pozemok. A musíme sa tam nejak dostať a vysporiadať aj prístupovú cestu. Čo sa týka odpadov, niekto do diskusie ešte? Keďže nie, páni poslanci, do diskusie ďalej. Pán Holenda pokračuje. No, chcem k týmto odpadom len toľko povedať, že pred sviatkami bolo pekne ako celkom vyčistené v obci Odruša Hamre, že aj napriek tomu teda, že tie kontajnery boli plné, to musím akože zase povedať, že to je také plus pre obec, pretože tu bolo veľmi veľa ľudí a prechádzalo do Šťavnice a mnoho aj pripomienkovalo, že celkom peknom stave bola obec. Z tých minulých pripomienok, čo sa týka, ako elektrikári prišli, vypílili, upravili obec, takisto tam hlavne v okolí
kostola, tie kružiny, všetko sa to usporiadalo, vyzeralo to teda, alebo vyzerá to skutočne pekne. Moja ďalšia otázka je, ako to vyzerá s vodovodnými šachtami, s vodomermi a s výzvou, ktorá mali s občanom v Banskej Hodruši na vodovod dolnej časti Banskej Hodruši? Najprv odpoviem na túto prvú. Viem, že to spracoval pán prednosta a ty si bol asi z tých, že aby sme im nechali dlhší čas do júna. No, tak ale sa pýta, že či to už... Pokiaľ ja viem, ale výzva, pracuje on na tom. Aby si to pripravili a... Áno, my sme čakali, kedy prídu vodomery ako také fyzicky, aby keď ich vyzveme, aby si mohli ich chodiť brávať. A vodomery ešte nemáme. Prosím? Vodomery ešte... Áno, prišli pred týždňom. Prišli pred týždňom, pretože objednávka vysúťažená bola firma, ktorá nám ju dodala. Sa stala taká perlička, že ju dodali do Horných Hamrov. A starosta z Horných Hamrov nám ich odmietol vydať, tak sa nám ju predĺžilo o 2 týždne. No, k tomu mám tak, že... Lebo sme vysúťažili dobrú cenu, no čo vám poviem? Že tú výzvu som doporučil oddialiť kvôli tomu, z mája na jún, nie kvôli tomu, aby sme ju neposlali, ale aby sme im ju poslali, len termín im predlžili, lebo občania mi hovorili, že kedy to, tí, ktorí ju nemajú tú šachtu, že kedy to vybudujú, že ešte bola zima v podstate v apríli, takže on by bolo tú výzvu, im treba poslať. A kto má vybudovanú šachtu, tak vlastne, že šachtu mu uplatníme, a kto nemá, tak nech si ju pripraví a potom dostane teda ten vodomer. Aby sa to konečne už doriešilo. Čo sa týka hornej časti, tak hornej časti, čo má Veolia vo vlastníctve už a rieši tam nejaký problém s únikom vody, ale ten únik vody je v starej časti vodovodu. Takže ten riešia, neviem, pokiaľ si asi ako starosta informovaný, či nie si informovaný. No takže je to na nich, neviem, riešia, nevedia nájsť poruchu. Tlak klesol. Poruchu už našli, pokiaľ ja viem. Hej, tak to... A pokiaľ viem, tak bola odstránená. Vrátim sa ešte spätne ku tej výrubu tých elektrikárov. Mali sme stretnutie s generálnym riaditeľom SSE, takisto s novými majiteľmi, ktoré sú vlastne Česi. Bol tam zástupca námestník Ječtiek, ale to je nepodstatné. S tým dohodli sme sa na spolupráci v takom zmysle, že obec ako taká nemôže vypilovať na súkromných pozemkoch pod vedením stromy a konáre. Poprvé z bezpečnostného hľadiska a po druhé z toho dôvodu, že musí si to vypíliť dotyčný vlastník pozemku. Pretože finančným úradom alebo finančnou kontrolou by sme mohli byť napadnutí nehospodárne nakladenie s majetkom obce. My nie sme, ani nemáme možnosť vypíliť pod drôtami a takisto nie sú na to oprávnení stredoslovenské závody energetické. Musí v prvom rade, postup je taký, aby ste všetci vedeli, postup je taký, musí si to vypíliť sám občan na vlastné náklady, pokiaľ to neodstráni, môžete kľudne nahlasovať na obecný úrad, kde sú takéto problémy. My to posunieme elektrikárom. Elektrikári ako takí vlastne môžu toto spraviť zo zákona a vzniknuté vlastne tie veci, ktoré vzniknú, náklady budú dotyčnému vyfakturované. A tam, keď je to... Vlastník je nad potokom alebo pri potoku, tam bolo to smerom hore od Banskej Hodruši, od krčmy smerom na Šťavnicu až po koniec dediny. To je vlastne, čas ide pod ako vedenia nad potokom a už je to tiež takisto v tých elektrických drôtoch. To ako každého kúsku pozemka na Slovensku nejaký majiteľ. No to je potok. To je jedno. Lesy majú, hej. Lesy, sr.
vodohospodársky povodie Hrona, vždy je niekto nejaký majiteľ. Je len o to, že aký postup zaujať, či teda obec sa má zaujímať, alebo kto sa má zaujímať. To, čo som sa dohodol napríklad s pani Považanou, spoločnou pofotí, alebo my pofotíme, ale poprosil som ju a spoločnou to zašleme elektrikárom. Treba vlastne napísať žiadosť o vašom mene, alebo ja som napísala mene mňa a mene za to, že som ako poslankyňa a mene občanov a napísať tam, že o aké parcely sa jedná, kade to vedenie prechádza, aký je tam stav, čo treba vymeniť podľa vášho usúdenia. Ja som ďalšie bod spravila teda tú textovú časť a druhý bod je priložila som grafickú časť, kde som dala fotodokumentáciu, treba si to nafotiť a poslať, teda, alebo zaniesť na obecný úrad pánovi starostovi a on to bude potom ďalej riešiť v mene v svojom. Buď občanov alebo ano. Dobre. Takže takto asi je postup pri riešení. Dobre. Ďalej, pripomienok občanov k prevádzke telocvične, ako je to s vykurovaním, či vieme, ako to stojí, či sa to stále ako vypláca, alebo respektíve v akých reláciách je to, čo sa tam proste, či to finančne sa aspoň vykrýva s tým, jak sa tam pracuje, alebo respektíve, jak sa tam funguje. Nevykrýva, to poviem rovno, ale neviem z hlavy, aká strata je tam. A to sa týka aj umelého ihriska travnatého, že z radou občanov je to zasa, to je smerom k športu, to keď chodíte medzi ľuďmi, však to isté určite, že aj na teba sú tieto dotazy. Len ty to vieš zodpovedať, ja to neviem zodpovedať, preto sa pýtam na zastupiteľstve. A ako je to s prevádzkami, aby tí zodpovední ľudia, ktorí to majú na starosti, aby to jednak sprístupnili a jednak aj aký je hospodársky výsledok, alebo proste koľko nás to stojí? Prevádzkovanie multifunkčného ihriska, to je, ja neviem, telocvičnú teraz hlavy ozaj, nás momentálne sme nedávali tam nejaké náklady, nie sú, skôr by vedela pani riaditeľka povedať, pretože ihrisko ako také síce je majetkom obce, ale nachádza sa v priestoroch základnej školy. Základná škola ako taká je zodpovedná za to, že komu sa tam niečo stane alebo niečo sa udeje. A sme sa aj zhodli, že je potrebné niekoho hľadať ako takého, ktorý by tam tie deti púšťal. Len treba si uvedomiť, že vždy sme sa žiadali, aby s tými deťmi chodili tam rodičia. Nie to, čo sa stáva bežne, že deti preskočia a hrajú sa tam. V prvom rade je zodpovedná za to pani riaditeľka, ak chce, môže povedať, ako sa tam deti správajú, pretože máme informácie, že hrajú tam fotbal, keď sú tam sami, prekopnú loptu, nakoľko sa im dotyčným, alebo neviem, ktorým deťom sa im nechce ísť pre loptu, tak jednoducho nožom rozrežú sieť na bráne, aby sa dostali s krátkou pre loptu. To sú výsledky, keď sú tam deti sami. Takže nebudú tam chodiť same bez dozoru dospelej osoby. Môžete do toho dávať peniaze, koľko chcete, a ak sa takto budú ďalej správať, tak jednoducho tam nebudú chodiť samé a ani tam nemôžu chodiť mladšie osoby ako 15 rokov. Bez dozoru. Pán Holenda, ešte máte niečo? Dobre, toto všetko zverejníte na internetovej stránke, pokiaľ to bude, aj s týmito výhradami. Dobre, odpovede je mi daná. Ako je to po súde s lesmi? Chcel by som, aby nám bol sprístupnený už aj rozsudok. A teda v akom stave je vlastne po rozsudku, ako sa to, či už je teda tá spravoplatnenie, či je to zaevidované a aký bude ďalší postup, a kto bude pritom prítomný z nás ako poslancov, aby sme tiež vedeli, že čo sa deje, ako sa deje, čo sa chystá, aké budú konkrétne kroky po tomto súde. A ten rozsudok už, aby sme aj tým konečne dostali. Rozsudok mám aj tu. Môžem vám ho oskenovať a poslať do mailu, ak máte záujem. Všetci poslanci. Jedná sa o to, že obec Odruša Hamre nežalovala len mesto Banská Štiavnica, to bol žalovaný v prvom rade a v druhom rade žalovaný bola Slovenská republika.
Rozsudok ako taký nadobudol právoplatnosť, čím som dal predmetné parcely, niektoré sa už podarilo, niektoré nie, sú zapísané na liste vlastníctva obce, to niektorí si už aj všimli. Je to zhruba teraz o výmere okolo 1000 hektárov, s tým, že sme spolumajiteľ z každého štvorcového metra s lesmi Slovenskej republiky a z mesto Banská Štiavnica. Ako správca určený pre Slovenská republika. A správca zatiaľ katastrom bol určený Lesy SR na svojej polovici a obec Odrušámre na svojej polovici. Je ťažké bez nejakej dohody obospodarovať toto, keď sme vlastne z každého štvorca vlastníkom a s tým, že tieto pozemky sú vlastne na liste, na mnohých listoch vlastníctva a hranice sú v tzv. Ečkovom stave a hranice parciel nie sú totožné s porastovými mapami. Dnes bolo jedno menšie rokovanie u pána riaditeľa Lesov SR a zajtra mám stretnutie s primátorkou v Banskej Štiavnici a potom následne vás budem informovať. My musíme nejaké kroky alebo niečo predjednať a všetko, opakujem, všetko musíte schváliť vy ako poslanci. Takže, ale ak chcete byť pri každom jednom jednaní, mne to absolútne nevadí, ale neviem, či si viete sklobiť program tak, aby ste tam boli. Ale niektoré veci musíme predjednať spoločne, ale budete informovaní hneď, ako budem vedieť presné. Ano? Ja sa o veľmi vážne rokovanie, to uznávam, hlavne teda aj z tvojej strany, preto žiadam, aby buď predseda majetkovej komisie, alebo ja ako zástupca starostu, alebo niekto ďalší, buď ja neviem, z ktorej oblasti, kto bude mať čas, to, čo hovorí, že si prispôsobíme ten svoj harmonogram, aby sme sa tohoto zúčastnili, nech vieme teda, o čo ide a vlastne ako ďalej jednať aj medzi sebou, čo sa týka teda toho rozsudku, že až teraz sa k nemu dopracovávame, dostávame ho, alebo ho dostaneme mailom a na ten mail by som chcel ešte reagovať, že vlastne túto trošku vyšlo také, ako že neurčité zásady odmeňovania. My sme k tomu sedeli. Finančná komisia nezasadla k tomu, aby to zhodnotila, len priebežne teraz, tesne pred zasadnutím sme hovorili, že tie, ako, čo sa týka akože zmeny rozpočtu, ktoré som navrhoval, tak sme nemali čas prejednať, pretože jedná sa o veľmi vážne veci, nejde tu o to, že by sme chceli niečo zrušiť, ale aby sme vyšli z tohoto rozpočtu tak, že nemusíme riešiť ďaleko vážnejšie problémy potom v inom smere. A preto aj hovorím o týchto záležitostiach, čo sa týka ako týchto lesov, že vlastne dobre je, aby sme vedeli ako poslanci o tom, že čo sa chystá, čo sa jedná, o čom sa bude ako jednať a aby sme dopredu boli informovaní. Ďalej. Ja neviem, ešte pán Holenda pokračuje. No, ja neviem vám povedať, že ja nevidím ani do hlavy pani. Takisto ako vy budete schvaľovať, takisto musí aj mestské zastupiteľstvo schvaľovať. Lebo ja neviem, kde sa dostaneme, akému výsledku, to je jedna vec, ale treba si uvedomiť, že my sme vyhrali nejakých 1000 hektárov. Štátne, ako Slovenská republika má nejakých 500 hektárov zhruba. Banská Štiavnica má tiež nejakých 500 hektárov. Teraz momentálne štátne lesy to špecifikujú.
pretože ako náhle zistia, alebo ten dotyčný, čo zistí, že má nejaké lesné porasty, musí do 15 dní určiť lesného hospodára, pretože je potrebné, aby sa v tom lese niečo dialo, lebo nie je možné, aby ten les ako taký ostal bezprízorný, aj keď, isto dobre viete, bolo predbežné opatrenie na zákaz ťažby, pretože to, čo sa tam dialo, už nebolo únosné. Takže zajtra bude múdrejší, po prípade budúci týždeň môžeme sa stretnúť, tak ako sme sa bavili, buď s celou majetkovou komisiou, alebo aj so všetkými poslancami. Môžem povedať, čo navrhla pani primátorka, ale sú to stále len veci na dohadoch, pretože keď sa my niečo dohodneme a potom vám to dám ako do pléna, alebo sa stretneme kvôli tomu, je možné, že absolútne budete mať iný názor. Je dobré, že ste navrhli, že tam môžeme vytvoriť stretnutie aj priamo u nás, alebo stretnutie priamo so zastupiteľstvom Banskej Štiavnice. To ja nemám problém dohodnúť, aký je názor, len viete, vy alebo ja môžeme mať nejaký názor a v konečnom dôsledku právnici budú mať už úplne inakší názor na to, a či je to technicky možné. A možno, že by bolo dobré, keby tam boli pritom. Neviem. Dobre, pán Holenda. Ešte k tomu to doriešenie, keď som tu bol na tom poslednom zasadnutí bývalého zastupiteľstva, tak náš obhajca hovoril o tom, že vlastne sa bude pokračovať v súdnom spore, že tak ako my sme, alebo navrhol teda pokračovanie v súdnom spore, že vlastne, že sme vysúdili si len polovicu, ale že my máme nárok na ich polovicu, takže aj to bude treba nejako zvýrazniť a zdôrazniť im, aby sme my vstupom vložili sme 2000 hektárov a vystúpili sme s 1000 hektármi a oni proste, že budú ďalej užívať. Tak ako mi povedal určitý občan, hovorí, že čo sme vyhrali, no, že my sme vlastne prehrali. Prehrali sme polovicu. No tak, ale to je názor občanov, no tak oni to vidia podľa svojho, len ide o to, ale že... Nerozumiem, ako sme prehrali polovicu. 2000 hektárov sme vstúpili do spoločenstva. Do akými 2000 hektármi sme my vstúpili do spoločenstva? My sme vstúpili s veľkou nulou do spoločenstva. Za akými 2000 hektármi? Ja to nechcem rozoberať ako... No ale ja to rozoberám, keď niekto povie, že sme vstúpili s 2000 hektármi. S akými 2000 hektármi sme vstúpili? Občana, ktorý... Nie, mne to, ja to vysvetlím priamo hneď teraz. My sme vstúpili tam s veľkou nulou, pretože sme nemali žiadne lesy. V 92. alebo 91. na základe PK vložiek, ktoré boli vlastne zapísané na mesto Banská Štiavnica, začali delimitačný protokol, pretože bolo nejaké uznesenie, kde štát začal na mesto Banská Štiavnica prevádzať tieto pozemky. Vtedy bývalý starosta spravil dobre, pretože to zastavil a podal žalobu. Petíč žaloby prvý bol zle postavený a my, keď sa dvaja rozdeľujú, alebo delia sa, v 50. keď sa delili, tak nemohol žiadať on 2000 hektárov. Aj keď sa manželia rozvádzajú, tak ide pol na pol, alebo súd určí. Aký sme my mali 2000 hektárov? My sme nemali nič. Ako mohol niekto na to prísť, že my sme mali 2000 hektárov? My sme nemali, čo sa týka lesov, nič. A preto bola žaloba. Aký sme mali? Áno, kataster je. Kataster ako je daný, ale v tom katastri sme nemali na liste vlastníca žiadny lesný pozemok, obec. Kde mala? Hodruša nemala predtým. Hodruša ako taká bola súčasťou Banskej Štiavnice. A v 50. roku, keď sa to oddeloval, poverejníci ako takí oddelili katastrálne, len vtedy bolo všetko všetkých, takže oni jednoducho Hodruša nevlastnila z lesných pozemkov nič. Ospravedlňuje sa? Nie, netreba sa ospravedlňovať. Jasné niečo, ale ak nemám rozhodnutie súdu, vlastne ja neviem o ničom. Neviem nikomu odpovedať, tak sa pýtam.
Ďalšia vec, čo sa týka toho tej, ak neviem ešte, keď chceš tomu ako povedať. Ja len vravím, sú dva rozhodnutia súdu, dva rozhodnutia súdu, ja vám musím dva poslať, pretože bol okresný rozsudok Žiari nad Hronom, ktorý určil polovičného vlastníka na určité parcely, tu je a presne je daný. Ale krajský úrad musel trošku pozmeniť, pretože v priebehu toho procesu boli niektoré Ečkové parcely dané do Cčka a tým pádom sa petit žaloby trošku zmenil, lebo z Ečka prešlo do Cčka a krajský súd to dobre spravil, pretože neopomenul tieto veci a vlastne všetky upravil ako rozsudok aj tie pozemky. Preto vám vravím, že vám prídu dva rozsudky, aby ste vedeli, lebo z krajského súdu by ste nezistili prakticky nič, lebo niečo v niektorej veci potvrdzuje, v niektorej zamieta. Je to tak napísané, ale tak, ako si povedal, budeme musieť jednať a uvidíme, že ale čím skôr, pretože o ten les sa treba jednoducho starať. Ak sa týka lesov, tak aj nech sa páči. Zajtra máte jednanie s Štiavnicami, máme nejaký návrh, že čo by sme chceli dosiahnuť. My čiňme to, čo nám ponúkne Štiavnica a potom sa budeme dohadovať. Mhm. Nevieme, čo chce Štiavnica. Štiavnica momentálne ani nevie, že majú len 500 hektárov. A my vieme, čo chceme my? My vieme, čo chceme my, len treba si uvedomiť, že aj na katastri, to, čo bola pravda, že pokiaľ my budeme chcieť hospodáriť na určitej časti, alebo budeme samostatne chcieť hospodáriť, tak ako sme sa spolu jeden čas rozprávali, bude potrebné urobiť geometrický plán. Pani Vraňová. K lesom, pani Vraňová. A ja sa ešte opýtam, prepáčte, že príkaz zákazu ťažby stále platí, alebo... Príkaz momentálne nemá dôvod, že platil z toho dôvodu, lebo z každého štvorca sme polovičný vlastník a bez nášho vedomia sa nemôžu pohnúť ani ťažiť. Nemôže vám volať kto vyrúbať na vašom pozemku. Predbežné opatrenie ako také bolo zrušené, ale keby chceli ťažiť, tak musia si pýtať súhlas vlastníka alebo spoluvlastníka pozemku, čo je obec. A zatiaľ sme nie, aj keď návrh nejaký bol, ale bol v takom zmysle, že vyviez len to drevo, čo je vyťažené na zemi, čo bolo zhruba pred rokom vyťažené, lebo začína dostávať, dostane sa do skazy, plus ťažiť kalamitu a také smiešné slovo tam bolo, pomlčka, obťažná ťažba, čo vrajím, to je hlúposť, tak to s tým som hneď nesúhlasil a jedine, čo by som mohol súhlasiť s tým, že vybrať to drevo, ktoré je už vyťažené, s tým, že my budeme mať pri odoberaní toho dreva aj svojho lesného hospodára, OLH-ka, a zisk, ktorý sa utrží na tom dreve, by išiel na pol na pol. Ale nie takým spôsobom, že my to vyvozíme, pretože jedna vec sú kubíky a druhá vec je vlastne kvalita toho dreva, ako ju ocenia. Preto pri každom odoberaní dreva by bol človek od nás, ktorý by povedal, ktorý znali veci. Ale zatiaľ takémuto, ja len vravím, čo boli také názory, že či to nedáme do prenájmu mestským lesom Banská Štiavnica, čo som povedal, že to by sme sa nemuseli, to sme sa nemuseli ani súdiť. Dobre, ďalej k lesom. Pani Fraňová. Ja by som sa chcela spýtať ten rozsudok, kedy nadobudol právoplatnosť, prosím vás. Čo ste nejaké... čítali? Ja mám február, marec. No, nemáte ho pred sebou? Mám ho, ale tam nemám, nezobral som doložku, lebo to je elektronicky podané. Ak no, nevadí. Pozriem sa, že či je tu doložka. Tak tohto roku, január, február, hovoríte? Február, no. Áno.
No, lebo keď sme mali zastupiteľstvo 14. februára, tak vtedy sa o tom hovorilo, že pôjdete na kataster. Takže asi to bolo v takom období, áno, to je pravda. A ďalšiu vec ešte, myslím si, že je trošku tak na škodu veci, že tie jednania všetky, čo prebiehali so Štiavnicou, že nebol tam zástupca za občanov. Myslím si, že aspoň dvaja z poslancov tam mali byť vždy prítomní, pretože sú to vážne spory, jednalo sa o majetky. A keďže sa už tak nestalo, tak myslím si, by som navrhla, že či by nebolo dobre aspoň teraz, čo budú jednania, aby tam aspoň dvaja z poslancov boli prítomní s vami. To je môj názor. Budeme aj v inakšom obraze k celej veci, budeme vedieť ľudí o tom informovať. Vy nám treba spoviete, ako to bolo doposiaľ, alebo si to vyzistíme pri tých jednaniach, ale myslím si, že môj názor je taký, ako chcete. Dobre, viete, už sme sa x-krát o tom bavili, že dostali ste nejaké knižky, kde sú, ja sa tomu nebránim, ale sú kompetencie zastupiteľstva a sú kompetencie starostu alebo primátora. Prečítajte si ich, prosím vás. Ale ja sa tomu nebránim vôbec. Lebo v konečnom dôsledku, tak či tak, vy to budete schvaľovať. Ale keď chcete, nemám ja s tým problém. Myslíte, ja neviem. Nie, ja nemám s tým žiaden problém. Viete, lebo potom ako aj treba z pána Holendu, keď sa pýtajú, možno sa mňa budú pýtať, možno pani inžinierky, a už človek vie také iné stanovisko k tomu zaujať, si myslím, a to je môj názor, no neviem. Dobre, ja s tým nemám problém. Ďalej do diskusie, páni poslanci. Ešte polovníci sa, alebo polovník sa ma pýta, ako bude s polovnými právami, alebo ako je to momentálne v rozsudku, alebo... V rozsudku nie je nič písané, my sme sa súdili o pozemky. Polovné právo ako také, možno je na 7., 8. mieste v týchto veciach. Pokiaľ my sa nedohodneme, ako sa bude obhospodarovať, tak polovníctvo, vám poviem pravdu. Dobre, ale to prebieha, nie? A o čom má prebiehať? Keď nevieme, či bude naša pravá strana, ľavá strana, či sa dohodneme, že budeme spoluvlastníci na každom štvorci, o čo má prebiehať polovníctvo? Nemyslím, akože polovná činnosť akože prebieha. Polovná, ja tak, tu si nepovedal, polovná činnosť prebieha, samozrejme. Dobre, ešte mám k tomu potoku, tým nečistotám, to treba ozaj tam spraviť zákrok a vyčistiť to, ako ide to z dediny, išlo to z dediny, ten potok hrozne vyzerá tam. To je síce pekné, ale poviem, jarky, no, potoky a všetky veci, no, veci nie sú majetkom obce Hodruša Hamre. My požiadame povodie, aby vyčistilo. Z mojej strany všetko, ďakujem. Lebo ja vám vysvetľujem darmo, keby niekto povedal, že prečo to čistíme a máme tam náklady, nehospodárne nakladenie s majetkom obce. Keď my to vyčistíme a preplatia nám to vodári, tak mne to je jedno. Ďalej do diskusie, páni poslanci, pán Bača. Na týchto sporných územiach, tiež ale možno to byť čiastočne odpovedané, teraz čo sa týka jarkov, na Hornohodruskom jarku došlo k naoraniu cesty, respektíve zásah mechanizmom rozsiahlejším, alebo rozsiahlejšom úseku, že či o tom obec vie, myslím si, že teda, že vie, a či sa to nejakým spôsobom rieši, alebo postupujú nejaké kroky, alebo či sa už zistil viník. Zatiaľ momentálne viník sa nezistil, je to na Hornom jarku, išli sme stadiaľ na bicykloch. Je to rozšírené, je to ostalo kamenisté, vlativé. Tí, čo sme si mysleli, že to spravili, tvrdia, že to nespravili, takže jedná sa o to, že zásahy takéhoto charakteru, nachádzame sa CHKO Štiavnické vrchy, druhý stupeň ochrany. Pri realizácii nových ciest, respektívne zvážniť, je potrebné stanovisko alebo súhlasné stanovisko Krajského úradu životného prostredia. Toľko vám viem len povedať. Životné prostredie o tom nevie teda, predpokladám. Pokiaľ ja viem, tak nie. Ďakujem. Ďalej do diskusie. Pani Tošalová.
Ja by som sa chcela spýtať, 14. februára na zastupiteľstve som pripomienkovala tú opravu cesty smerom k obchodu na Kopaniciach, že v akom je to štádiu? Mali by to prísť v najbližšej období, majú zazmluvené nejaké veci, tak by to mali prísť spraviť. A to bude asi? Do 2 týždňov. Pred jednotou pri obchode. Ďalej do diskusie, páni poslanci, pán Krumu. Ja som chcel opýtať, či prebudú nejaké jednania alebo do stretnutia tej cesty havarínej do Hamrov pri moste, čo sme na minulom zastupiteľstve riešili, že sa tam zvolá nejaké stretnutie s organizáciami. V prvom rade treba... Cesta, čo je most na, vlastne, do kvartierov, tak čo podmýva cestu hlavnú. Zatiaľ boli len prizvaní, nepotvrdili účasť, takže ja dám vedieť. Zmenujte poslancov, kto bude pritom. Dobre, a potom som sa chcel ešte opýtať na list, ktorý bol doručený z Dolných Hamrov od občanov 18.2. na obecný úrad. Že, či z tých vecí nejakých vieme niečo urobiť? Vieme z nich podstatne urobiť takmer všetko okrem toho mostu. Jedná sa o to, že z toho listu podľa toho, ako je tam, by sme mali odpovedať, lebo tam nebolo napísané, komu treba odpovedať. Ja k tomu poviem. Nech sa páči, lebo mali by sme odpovedať tej osobe, ktorá je prvá v zozname, ale tu nechcem zhrúziť, lebo je to pani Tužinská. Áno, začať od začiatku. Tak, ja mám k tomu poriadku. Čo sa týka niektorých vecí, sú možné realizovať i hneď, a to, čo som sa vlastne aj s tebou rozprával, a spýtal som sa pani Povazanoviči, či by to mohli kresliť, tak som chcel, aby to nakreslila iná osoba, lenže podľa noriem treba ten chodník troška posunúť. Všetkým bolím. Dobre, ďalej. Ja by som sa chcela ešte spýtať, že ja som takisto na poslednom zastupiteľstve sa pýtala na tú Jalšovú pred kostolíkom, či tam chodíme do kostola a je tam riešenie parkovacích stáv potrebné. Aby si niekedy odpovedal, že pozemok je cirkevný. Ja som si to pozerala na katastri a pozemok je obecný. Tam, kde parkujú. Tam, kde parkujú, ale bavíme sa o riešení problému, kde prídu občania a parkujú pri tej cestnej komunikácii. Čiže aj cestná komunikácia, aj ten priestor, kde sú tie vlastne betonové panely, tak ten je obecný. Že aký postup? No je celý obecný, ale pred kostolom tesne je cirkevný. Ja som to pozerala. Takže aké je možnosť riešenia z vašej strany alebo spolupráce? Z mojej je, ja som akože prístupná k tomuto, že by sa spravila nejaká projektová dokumentácia alebo respektíve štúdia na vyriešenie týchto spevnených ploch a ako postupovať vlastne ďalej. Prvým základom je zaradiť to do rozpočtu. Áno, ale musíme mať nejakú štúdiu, čiže ako by sme to vedeli riešiť, čiže dá sa to z vašej štúdia strany? Štúdia sa dá objednať, či to bude u vás, alebo to bude u inej firmy. Viete len... Lebo treba to tam vyriešiť, je to fakt v zlom stave, ale tí občania tam nemajú ako parkovať, je to... Ja si myslím, že skôr väčší je problém na sídliskách, kde nemajú, nemajú občania, kde parkovať. Ja hovorím za svoju časť, ako poslankyňa, viete. Jasné, ja vám vysvetľujem, že väčší problém je ľudí, ktorí sú po rôznych právach parkujú pri... Ale môžeme si sadnúť a môžeme sa dovolnúť, dobre? Páni poslanci, ďalej do diskusie, Milan. V podstate značenie, máme tu pekný bulvár od horných garáží až smerom k Luníku, popred Zárova spol, kde sa často prechádzajú mamičky s kočíkmi, chodia dôchodcovia a tak ďalej. Chcelo by obmedziť rýchlosti, lebo dosť veľa ľudí chodí dosť rýchlo. Čiže značenie tam vyriešiť a takisto aj parkovacie miesta lepšie povyznačovať. Viem, že je to súvisí to aj s vysporiadaním pozemkov ako takých, ale ľudia pred škôlkou, jeden parkuje krížom tam, druhý krížom tam, pritom sa tam nachádza aj nejaký vrak auta, ten treba dať odpratať a podobne. Čiže v zásade nejaké to značenie plus vypratanie starých vrakov aut. Či sa s týmto dá niečo robiť, alebo v akom je stave celkovo to značenie? Značenie ako také je vlastne schválené, bol vypracovaný projekt, projekt osobou spôsobilou na
tieto úkony, odobril nám to aj dopravný inžinier. Niektoré veci, ktoré chceli, požadovali, čiže tak tam sa vlastne pripravila značky na spomalovače. Takže viem, že ich prednosta objednal, mali by prísť a mali by sa v najbližšej dobe osadzovať, ale nebolo to parkovanie nebolo v tom, sa mi zdá, že riešené. Ale by bolo, neviem, musel by som pozoriť. Alebo sa zastavil. Dobre? Dobre. Aj to realizujeme, ten projekt, sme vravili, že sa to teda uskutoční, keď už bol schválený. Vravili sme, že tam chýbajú nejaké financie na dokúpenie značiek, myslím, podľa toho projektu. Značky ako také ešte raz. Objednal prednosta, čakáme na značky, keď prídu značky, začneme ich osádzať. Ja som to teraz pred chvíľou hovoril. Ale čas máme, čas nie. Dobre, ďalej s pánom poslancom do diskusie. Keďže nie, obyvateľia, pani Škarbová, keď potom mám to. Ja by som chcela doplniť pani Ološťakovú, ona sa pýtala na tie prístupky za odpad, hej. Ale neviem o tých prístupkoch, fakt akože neviem, ale viem, že v troch prípadoch bolo žarnovickým podnikateľom na základe kamerového systému vyúčtované odvoz a likvidácia jedného veľkokapacitného kontajnera za opakované porušovanie, že boli upozornení, že tam nemajú chodiť. Aj tak chodili tak, že sme vyúčtovali a oni to zaplatili. Takže takýmto spôsobom boli usvedčení traja podnikatelia. Neviem, aké výške to je. Pán Sklenár, nech sa páči. Dámy a páni, ja som rodák z tejto obce a ja mám stále rúzny vzťah v obci. Celé od pani, alebo od šachty až po Kopanice, hore až po ten posledný dom, čo je v Banskej Bystrici. Ja nerobím rozdiel. Len, a poznám obec veľmi dobre, býval som tu dlho a chodím tu, mám tu nehnuteľnosť po rodičoch. A viete, ako to po susedoch chodí, stretávame sa. Ľudia sú zúfali z toho, že za posledných 30 rokov sa pre dolnú časť neurobilo nič. Keď zoberie celú obec, však ja treba niečo riešiť a viem, že sa to naraz nedá, ale v dolnej časti nič. Na šachte sa urobilo veľké smetisko, kde zvážajú ľudia z celej obce plus ešte Žarnovičani bordel. Neviem, či máme ten stroj na to, čo melie tú drevnú hmotu, ale choďte sa niekedy skutočne pozrieť, urobte si takú poldennú vychádzku po dolných hamroch a spadáte, čo všetko treba. V podstate som sa na to dobrovoľne podujal, tak som aj pochodil po domoch, nejaké podpisy, u niektorých som síce nebol, lebo neboli doma, alebo nás platil čas, pán Krumov nás informoval, že mal byť nejaké zasadnutie k rozpočtu, tak aby sa to dotedy stihlo. On toho 18. februára prišiel, my sme si spolu vôbec prešli a 4. marca doporučili sme to poslali obecnému úradu. Pán starosta, ja vám vykám a poznal som aj vášho nebohého otca. Netreba nikdy tak nejako formálne, mám taký pocit z tohto jednania, že tu je zastupiteľstvo a tu je starosta a obecný úrad ako taký. Ak nebudete spolu pracovať, to sa týka, myslím, všetkého, tak pre túto obec už nedosiahneme absolútne nič. Eurofondy dalo by sa podať na 80% na mušli, pretože sa nepožiadalo, nerobilo sa. Ja sa len spýtujem, ja sa teraz prídem k tým konkrétnym veciam. Ako je možné, že sa za 50 rokov druhýkrát 4,5 kilometra urobilo, vyreguloval potom na voznici? Tiež to patrí niekomu, nepatrí to obci. Ako je možné, že sa to urobilo na Rudne a na okolitých obciach? Pán starosta, ja nežiadam od obecných zastupiteľov ani od vás, aby ste vychodili po tom potoku a robili to vy. Ak nepôjdete na príslušné kompetentné úrady, keď ma vyhodia dverami, tak prídem oknom, keď nie oknom, tak sa obrátim na mass media. Ale ten potok predsa nemôže tak vyzerať, ako vyzerá v tých dolných hamrách, kde výškový spád, keď si zoberiete hore Tajichod, dole po, dajme tomu, po Trosky, tam vyššie 22 metrov je. Najväčšia voda vždy narobí najväčšie škody, pretože ten potok už má dole silu nejaké. Vy sa pamätáte,
asi do 6 rokov je tomu, prepáčte, ak sa mýlim, ak je to viac alebo menej, keď zobralo kus potoka aj k nám v záhradách, dole, od Ivana Kozmála, pri tomto, pri nás, pani magistre, čo býva tam za potokom. A boli sme aj vtedy na pláci pozrieť. Pretože mi to nedalo, tak ešte ja hovorím, poďte sa pozrieť na pláci. Čo vám vtedy povedal z toho životného prostredia a z vodohospodárskej stupy? Že to je skutočne havarijný stav. Viete, čo ste mu na to odpovedali vy? Že cestári povedali, že 360 od teraz z toho domu, ako býval pán Vincent, že 360 povedali cestári, že to stačí. Ja som to povedal. Vy ste to povedali, pán starosta. To, a bez urážky, to ja neviem. Je tam možnosť. Ja som sa pozrel do katastrálnej mapy. Ten celý, tam bola kedy Považanovský dom stál. To bola jediná zastávka po celého Duši, kde autobus mohol stáť mimo cesty 3. triedy. Ja to mám nafotené všetko, ja vám to pošlem, mám mailovú adresu, pošlem to aj všetkým tunák zastupiteľom a budeme čakať, dokedy sa začne volať čo. Ja viem, že to je beh na dlhé trate, ale za tie roky predchádzajúce aspoň ten najkritickejší úsek by sa mohol urobiť. No a teraz poďme tým veciam. Požiadali sme pána Krumla lavička pri kaponky. Hovoril vám aj pán Kozmál. To bol niekedy začiatkom marca vo februári. Mám vám ukázať, ako tá lavička vyzerá? Neviem, kde je. A to je problém lavičku dať? Objednať. Objednať, to je jedno, ale dokedy? Ako? Ľudia chcú konkrétnu odpoveď. Chodník. Ja som tak minule sedel, máte problém ísť dneska z dvora, či už autom, alebo neviem, s bicyklom, to je problém. Tá premávka sa niekoľko desiatok násobne zväčšila, ako sa ide, je to v podstate spojnica dvoch okresných miest. Žarnovice a Banskej Štiavnice. Pribudli nejaké rekreačné, chvala Bohu, pribudli nejaké rekreačné strediska. Salamandra, je tu Daro, je tam Banský dom. Všetko, čo ide do tejto doliny, musí prejsť začiatkom obce. Tak som si sadol, dal som si kávičku, počítam. Za 20 minút prešlo obom smerami hore dole 105 aut. Keď som si to prepočítal na hodinu, tak to je 315 aut. Vrajím, sa mi to volá ako veľa. Tak na druhý deň ráno som počítal. Plus, minus, to isté. Keď som si dal 24 hodín, ale ja som ani dával 24 hodín, bo viem, že v noci je menšia premávka. 10 hodín, tak je to vyše 2500 aut, ktoré prejde dennodenne tak ďalej. Je tu Dar, Banská spoločnosť. Nákladné auty, kamióny, ktoré chodia, nemáte sa kde vyhnúť. Buď skočíte pani Šindubekovej do Jarku, pani Bolovej, alebo sa pričapíte tam na plot, na druhú stranu. Po celé roky, pri tom chodní, keď sa zavádzal plyn, alebo keď sa prinašla doma časť, tak sa časť urobila. Sme to prešli aj s tými majiteľmi dotknutých pozemkov. Ani jeden nemá žiadny problém s tým, že ja neviem, vypustí alebo dá nejaký meter, že aby sa mohol chodník a nie ani štandardné štierky, ale aspoň také, ako je dole, 120-130 cm. 150. Pozor. Norma musí byť dodržaná. Norma musí byť dodržaná, ale dá sa. Dobre. Pretože sa to urobilo, ten chodník ide v podstate od pána Mihálika, potom druhého Mihálika, popred Bohnatského, popred Škarbovcov a tam to končí. Bobišovci, všetci majú v podstate, nemajú výhrady. Ja som si ich osobne prešiel, Miro Krajčí, máš? Nemám, tak sa to urobí. Jediný možná problém, čo tam vidím, v spolupráci so, s energetikmi, jeden stĺp o meter ďalej. Krajčím je ten jeden stĺp. Nič, to je na pozemku pána Považana. Pán starosta, ja sa pýtam, dokedy bude tá lavička upravená? Lebo ľudia už ma zastavujú, a to nemalo žiadny zmysel vypísať, pravím, malo zmysel. Len treba za tým chodiť, viete, lebo tí ľudia, tí už majú takú apatiu voči všetkému, že to nechcete to počuť. Potom sa čudujeme, že nejaké neštandardné stanice vyhrávajú voľby a že koľko voličov je v takýchto obciach.
To je na základe toho, že obec si nevšíma, nevšíma len naša obec, to aby som nekrýbil. Obyčajné problémy týchto ľudí. Ďalej by sme poprosili merač rýchlosti. Pán starosta, dáme si u mňa kávičku, sadneme si pod prístrešok a budeme odhadovať, že kto ide akou rýchlosťou. Ja som dneska mal notebook, tak som takto len fotil. Všetci brzdili, lebo si nevedeli, že som žandár, či to. Dneska píšime sa tým, že sme najdlhšia obec. Najmä tomu republike, nie? Alebo druhá? Druhá. Ale nepíšime sa s tým. Ale píšime, všade, kde čítam, najdlhšie je 15 km obec. Prečo už dávno nie je ten merač rýchlosti? Keď ideš na 60, tak ti zopne, to Doppelmayerovou metódou sa to dá. Dokonca aj počty aut sa dajú. Budete mať dôkaz, že koľko budete jednať s cestami, že koľko aut tady a to prejde. To je štandard, že my, čo vychádzame z dvoru, tak manželku, deti postaviť a výjsť von dvora, lebo inak sa to nedá. Inúme má skoro jeden domiešavač. Takže lavičku, cestu a potom, to sú ja. Lavička, to je otázka do hodín, to nie je o čom. Chodník možná do roka, nejaký projekt, ja súhlasím s tým nejaký projekt, musí byť odsúhlasené, ale nie je o čom debatovať. Tam je voľný plac, tam jednoducho, ja som si vedomý, že obec je všelijaká situácia, ale toto sa dá bez problémov vyriešiť. A na chodník som, dovolil som si kvartiere na chodník, ktorá pani pekne hovorila, ja som si aj chodník takto hneď pýtal, ja budem s ňou veľmi rád spolupracovať. Ukážem, tak príde, nemusí chodiť ani do Pakistanu, ani do Bangladešu, tak sa príde do Dolnej Hamrov, podtaj, pozrieť, čo tam všetko je. Vy to viete, pán starosta, že tam bez závrady, a kde bol hovaký takýto malý múrik, to je prepadnuté všetko dole. Mňa by to ako nemuselo trápiť, viete, len mal som tu obchodných partnerov z Chorvátska, aby ste sa neurazili, hovoria, krásna obec, prostredie bohovské. A hovoria, máte náčelníka Grada, to ja ako starost mám, a ešte žije. Ako keď to vrajím, to bez urážky, neviete, ja to beriem tak. Áno, máme, a prečo ste taký zaražený? Prečo ste, máte ten obecný pozemok? Kde sa pozriete tu v Hodruších Hamroch? Frajeri idú vo vestách, nikto ich nekontroluje. Peniaze postavujú. Aj potom pochodím chce zbierať plasty. Že hej, no prečo nie, lebo tam hlboký potok. Tak všade a inde prejdú, ale kde najväčšie svinstvo je, tak vravím, požiadam aj tu priateľov z TVP, býva taký obrázok, že bez komentára, nech sa prejdú od šachty hore po potoku a popri potoku. To dnes tak, kto nebol v Pakistane, Bangladeži, tak. No. Ale vravím, ja tu vravím dobrom, pretože aj športový dom treba upraviť. Už konečne, že sa voláčo začalo, ja sa nechcem spýtať, či ten dom bude mať majetkoprávne vysporiadanie a či bude mať nejaký energetický certifikát. Bez toho som dneska nejde. Pretože ja viem, že to je zložitá vec, to je veľký peniaz, aby sa to dobre urobilo a čestne urobilo. Aby sa to nemuselo potom po troch rokoch, viete, kontroly sú všelijaké, či sa bude meniť vláda, tak ti prídu hneď, že a či to bolo dobré, alebo či to bolo dobré. Takže ja sa len chcem, aby to bolo aj dodatočne dané. Termíny, lebo ja som sledoval minulé to vysielanie PVP, no bolo problém, ale nič konkrétne. Takže ja sa pýtam, dokedy je obec schopná urobiť 160 metrov chodníka, viac netreba, dokedy vieme opraviť lavičku, dokedy vieme začať aspoň rokovanie s príslušnými orgánami o potoku. Lebo to je, však viete, a to má Banskobystrický samosprávny kraj ten pozemok, čiže ani tam by nebol ten, to je najkritickejší úsek, až potom pri... Ale teraz o čom hovoríte? O potoku. Ten potok nemá Banskobystrický samosprávny kraj. Nie potok. Pozemok pri Banskom. No ako bol, zoberte si katastrálny, ak
Ja nemám... Nerozumiem, čo chcete teraz. Pozemok, že tam netreba tiež nič vyvlastňovať od vodárov alebo ako. Pretože tam tu má Banskobystrický sám ten pozemok, ten bol vlakný, pohľadný je dom. Viete? Rozumiem. I zastavlocha na informačnú tabuľu, aby sa tam aj vlak zastavil. A je to skutočne otrasný a tragický stav. Tragický stav je to. Ak si neviete vy s tým poradiť, tak ja to, nie že ja, sú tí občania rozhodnutí pozvať sem aj kompetentné orgány, prípadne urobiť nejaký proces, prípadne ja neviem, tak to, a to je posledné, aby sa to pounibovalo po všelijakých televíziách. Ale skutočne sa o to starať, keď mám výhodia pravým dverami, tak príde mohu, aby som sa neopakoval. No a ešte. Trošku takej tej etiky by sa vyšlo, tam by sa stále svetlá, čo pred 30 rokmi doslúžili, tak stále svietia na tých stĺpoch. Neviem, či je to aj v hornej časti, ja teraz hovorím o dolnej časti. To poznám, asi na 4 stĺpoch sú tie staré oblúky. Trošku príďte, pozrite, budete vidieť také staré svetlá, tam nie sú demontované. No, ale to strašne vyzerá. Už aký oblúky, to je nenafarbené to. To vyzerá všetko. A vrajím, čo má najviac, to, čo je obecné, ja som dneska chodil len to, čo je obecné. Zarastené, tam cenu, japonský, všetko. Takto, dohodneme sa. Od jedného kontajnera prejdeme až po... Spolu si to prejdeme. Dobre. Prejdeme. Takže bude tu zápisnúci dokedy, ja mu dostanem od vás odpovedi, že dokedy. Pretože viete, poviete, či to chcem o hodinu odvedť. Nie, už včera po dnes to. Tak kamarádsky, ja to vraním, ja dobre, si ako, viem, že čo je to za starost. Viem, je to mladé zastupiteľstvo, ja si to cením, že začali volačo, lebo nemôže to byť len, viete, solo spev. Na druhej strane majú sa aj len čo učiť, máte nejaké skúsenosti aj vy, ale dá to tak dohromady, aby jeden rok, jedna časť obce pocítila, že sa bola čudovalo, druhá časť obce pocítila. Viete, mňa to štve kultúrne zariadenie. Obec bola vychýrená, že to bolo druhé širokou Latinovo v okrese požiadne. Na Slovensku. A ja sa nejdem do minulosti vracať, to je za nami, len sa dívam dopredu. V odruší škola. Pane, nejaký nábytok, uspadný, že? Či nie? Nie. Je tam už nábytok žiadny? Ale bol. Viem, že tam malo stredné odborné učilište, to je súkromná škola. Stredné odborné učilište tam nemalo nikdy nábytok. No umelecká škola, nie? Ani umelecká škola. No. Neviem, ja mám také, ak sa mýlim, radím, ja som rád. Mýlite sa. A ešte stará škola, pán Prach. Príde čas, kde tiež veľa starcov. Už teraz stacionárne s tým nestíha. Pretože ja by som nerád bol, keby sa to zase využilo tým neprispôsobným, to by bolo ešte horšie. Pouvažovať, poradiť sa, ísť niekde, čo s tým, ako. Žiadny súkromný podnikateľ nekúpi, pretože tam je čorombor, všetko. Nakoniec pán Kamodi vám môže povedať, ktorý tam chodil, že do čoho všetko stúpali a že išiel sa pre kávu domov alebo dve nejaké náradia a kúpali mrežu. Nevykosené, takisto, obecný, žle, zateká. Dobre, takže prejdeme sa spolu, dobre. A čo sa týka tohto, vás starosta, poznáte mňa, ja vás poznám, ja mám na vás telefónne číslo, vy máte na mňa, bol problém odpovedať na tento list. To nemusíte brať formálne, že komu tam bolo 18 ľudí, na koho by ste si takto mákli? Nešlo o to, ale vy ste dali tam jednu otázku, ktorá sa týkala povodia Hrona. Ja som vyžiadal si odpoveď, aby bola kompletná, keď mi príde, automaticky dostanete. Dobre. Ale vrajím, povodie Hrona vám nepríde, že aha, treba to spraviť. Pán Skladár, no. Stanovisko povodia ja potrebujem, aby som vám relevantne mohol na to odpovedať. Ja vám hovorím, áno, ja tomu rozumiem. Dobre. Dobre. Treba za tým voniť denne. Majú určitý čas, ja zbytočne tam pôjde denodene. Dobre, pani Veselá. Ja mám len tri otázky. Prístrešok, 5 minút. Prístrešok na cintoríne, cestu k nám k mostu, lebo chodíme ako kačice. A ešte by som
tú tretiu poprosila, či by sa nedalo skertňom po prvé hroby tým malým buldozerikom spraviť nejaká cestička a vysypať kamením, lebo to je ako keď idete po zúmru na cintorí. Vážne, no. To je všetko. Ja si tu čakala 3 hodiny na to. No máma, ja konečne doma. Takto. Cestu nám na Kopanici opravujú každý rok. Jozef, videl si, ako opravujú cestu? Aký dlhý čas? 10 ľudia vyjdú hore o 9. Jeden robí, 9 sa dívajú. O pol 12 sa otočia aj domov. A toto robia dennodenne. Urobia 2-4 jamy. A to je výkon i za 2 mesiace urobia horko ťažko cestu. Aj tu nám lani nedokončili. Ako je to možné, že ju nedokončili? Začali od spodu. To už hovorím, ja už neviem, či si to už nadobili tých cestári alebo čo. Začali od spodu po ostrú záklu. Potom si rozmysleli, ideme od vrhu. Začali od vrhu, prišli dole, skoro dole. Robila sa cesta v Avrak, cestárov stiahli, ako to prídu dokončiť, tie jamy. Samozrejme nie, to nechalo sa tak. Poď sa povedať, ako je teraz cesta. Cesta sa zaplatila minulý rok, končili ju Polák v oktobri. Poď sa povedať, ako vyzerá teraz. Z jama na jamy, to sa nedá ísť. Už normálne prosíme občania, už nám neopravujte tak, dať opravovať, že len lepí. My chceme nový koberec. V tohto roku sa dali peniaze na stredoslovenský kraj najviac, celého Slovenska, na opravu ciest. Tak dúfam, že sa aj plánuje, že aj na Kopanice budú mať dobrú cestu. Na dvojky dali ako štát, toto sú trojky, štvorky. Dobre. Ja viem, cesta bola mrchavá celou dolinou až po Hozušu. Konečne sa to opravilo. Kvitujem po Šťavnici už to je paráda chodí. A vravím, platíme si aj vydanie. Tak chceme aj my, aby sme poriadne chodili domov. Nie si rozbíjať auta a potom chodiť do servisu, aby sme si my to hradili. Za to, že sa nič nerobí cestou. To je prvá cesta ako potrebu. Druhé, zvodidla. Zvodidla nevyhovujú. To sú katastrofálne zvodidla, ktoré boli ešte za vojny. Tie sú vo výške meter, samozrejme nie sú v kuse, to kde tu trčí zvodidlo, ak sa volá, čo stane, volá kávaria, sa na to napichne, tak sa zabije na zvodidle. Nerobia účel tie zvodidla, to treba všetko strhať dole a urobiť nové zvodidla až po Kopanice. Veď koľkokrát človek ide z Kopanic dole, idú Bratislaváci od spodu hore, tak oni idú ako samurajovia. Oni idú proti mne, stredom, lebo sa boja ísť vedľa vozovky po kraji, tak radšej idú na druhú stranu. Áno. A ešte jedno. Na Kopankách máme čerešne. To sú čerešne, čo majú minimálne 80 rokov. Samozrejme, o tie čerešne sa nikto nestará. Treba to vidieť, ako je to nebezpečné stave. Jednak ohrozuje účastníkov cestnej premávky, to padá hocikedy po náre, trhá to kábel telekomunikačný, ktorý ide hore na Kopanice, veľakrát je to rozstrhnuté, chodí ako len opravo. Nič tam netreba, len to dať spíliť, už neviem, či to už obec môže urobiť, alebo požiadať treba. Tak toto máme požiadať, lebo to treba čestore, nie keď voľako záruší, bude neskôr. A ešte jedna vec. Verejnoprospešný chodia hore robiť. To keď sa človek díva na nich z okna, ako oni pracujú, no to je hotová katastrofa. Na jednej strane zametajú, porobia si kvôbky, prídu na druhý deň, tie kvôbky len tak roztrú, nedajú to tak na také miesto, kde by to patrilo, alebo len robia kopce kdekade po dedine ako krtince. Veď už aj my chceme obec vyzerať tak, aby sme vyzerali na úrovni, nebyť dôchodcov. Tak tá obec by bola katastrofálna. Ja hovorím čest dôchodcom, že dali ruku k dielu a začínajú si sami budovať tie Kopanice. Ale treba im aj tomu dopomôcť, aby mohli mať voľnejšie ruky a aby sa viacej dalo urobiť. Urobila sa konečne prvá zástavka, ja mám ochotu tú starú. Keď som dal, jak sedá na pejsku, ideme súťažiť o najkrajšiu zástavku na Slovensku. Tá Kopanická na Badim by vyhrala 100%. To bola hotová katastrofa. No už máme konečne novú zástavku, to kvitujem. Ale ešte máme dve zástavky. Je treba, netreba také veľké zastávky, stačí polovica, ale ich treba urobiť nové, lebo začína na Kopanicách turistický ruch a tí ľudia, keď sa dívajú, že čo to tam máme zátrapy na jednom, na druhom konci, keď sa oni len tomu smejú.
tak trošku to chcem povedať, že tí verejnoprospešní, ktorí aj pracujú, pracujú tak, ako sa má robiť. Nie je len tak pobrlať a odísť preč, ale keď volá, čo urobia, alebo si odkontrolovať úsek odtaďal, budeš robiť kamaráde, ak to neurobíš, vráti sa naspäť, ale zadarmo. Nebudeš ty tak, že od štátu peniaze brať a žiadne výkon za to budete vypnúť. My sme si to v roboty nemohli dovoliť, ja keď som chodil do roboty, tak som musel aký výkon podať a za to som bol zaplatený. Ale nie je takto, že odsedia si. Že ich nikto nekontroluje. A aj sa zamietala cesta, drahí, nechali to tak, prišetkovi dať všetko z mieto dole. Je to tak, môžu znovu ísť. A môžu chodiť celý rok. Len zamietala cesta. Dobre, ďalej do diskusie. A chcem vedieť výsledok, ako bude na tú cestu. Aj dnes trochu. Mám ja? Ja sa len chcem vrátiť k tomu multifunkčnému ihrisku, lebo si si to trošku načítal, že ako sa má vyjadriť, ale nebolo potom priestoru. Ja len chcem povedať jednu vec, do toho som možno, aký nemôžem dať úlohu, ale tie športovo-kultúrnej komisie trošku na zváženie, budú mať čo rozmýšľať, pretože multifunkčné ihrisko je v podstate pre tie deti. Chceme, aby sa tam chodili hrávať, len je to trošku ošetrené tým, že my areál školy zatvárame po obede, keď končíme, keď sme domov. Samozrejme, brány sú všetky zatvorené, je tam cedulka na plote, vstup na vlastné riziko. Ale niečo by si bolo treba dať, lebo nám všetky odchádzame zo školy, mne je ľúto, keď sú tam nejaké deti, 10-12 ročné a hrajú sa na ihrisku, že ich vyhne. Ja chcem, aby sa hrali, aby radšej športovali, alebo radšej teda niečo takto sa zabávali, aby niekde by sa dávali, alebo hrali sa na počítač alebo telefónoch. Ale skúsme niečo vymyslieť. Ja som to si vo viackrát aj trochu preberala, že ako tam doporučiť, lebo ja si nemyslím, že so 14-ročným dieťaťom pôjde mama tam štrikovať a bude sa dívať, ako on si bude kopať do lopty. Proste to už je nereálne. To kapustovci, to viem, že familia tam chodí, stávajú, hrávajú sa tam, deti chodia spolu. Ale nie vždy rodičia sú nadšení fotbalu a podobne. Čiže ja som navrhovala, neviem, na zváženie, či by nebol niekto schopný na obci, teda v našej obci, to by trebárs sa ako návrh denne od, ja neviem, 3. alebo 4. do 6. alebo pol 7. by tam niekto proste bol, my máme na škole, na školskom dvore prístrešok, že by tam sedel, popajčieval, môže si do nejakého kyblika dávať špaky, ale že by tam jednoducho bol ako ten dozor, hlavný dozor, ako ten dospelý, ktorý by tam dával bacha na tie deti. Tí rodičia tam nemuseli teda skúčiť. A my ihrisko, lebo ihrisko máme, ale ja chápem, pán Král je zodpovedný. Ale pán Král je zodpovedný, on je správca, ale on vlastne, ak sa tam niekto dostane preskúčený klopu a podobne, tak logicky vyženie stať, alebo tam je mnení so zodpovednou dospelou osobou to dieťa. Len zase ja, nie je ľúto toho dieťaťa, že nemôže sa tam hrať, keď sa hrať chce. A keď tam má byť kontrola, či by takéto niečo nebolo možné vymyslieť nejakú, ja neviem, službu, ale to vyhlásiť do rozhlasu, tak bude ihrisko otvorené od do, kto chce, ja tomu sa zároveň chcem, tak neviem. Je to možné, zaplatí ho škola? Koho? Toho človeka, ktorý tam bude. A prečo škola? Prečo obec? A prečo škola, veď si sám povedal, ja sa spýtujem. Ihrisko není, je to len na tomto pozemku. Takže je to ja, ale každého človeka, ktorý tam bude, treba zaplatiť. Ale existujú tieto naši spolupracovníci ako BPP alebo niečo také, že či to v rámci toho nerobil nejaká zodpovedná osoba, sa tak nenájde? Príď, postavím ti všetkých, môžeš si vybrať. Ja, ale viete, to je taký ten pohľad, ako sa to nedá spraviť. Ja nie, že nedá sa spraviť, sme sa o tom x-krát bavili, tam treba zodpovedného... Ja, Danka, tam treba zodpovedného človeka, lebo sú tam deti. Ja našim aktivačným nedám strážiť ani... Nie sú, poviem pravdu, na niečo sú dobrí, na niečo nie. Nie sú to v podstate zlí ľudia. Každému sa môže stať, že bude nezamestnaný. Len teraz momentálne sú už len tí, ktorí si nenašli robotu. A na okolí robia rôzni už zahraniční ľudia, a tak si viete predstaviť, čo nám zostalo. Ale ja nemám problém. Ihrisko všetko sa môže využívať. Aj volejbalové, aj tenisové.
Dobre, poprosím vás po jednom. Pani Kotra sa hlásila do diskusie ešte, ale poprosím vás ticho. Ja by som chcela niečo povedať tomu nášmu cintorínu. Či by nebolo možné... Či by nebolo možné tie tu je tá bikini, pretože to robí strašný povedel v porobom pred samotnou obratnosť, teda zjeňou. A nevidím v tom, že by to splňalo nejaký účel. A o tom sa hovorilo už roky a neurobilo sa nič. Napríklad tiež by sa tam ten chodník cez ten hlavný cintorín. O tom sa tiež dosť dávno roky hovorí. Nič sa neurobilo. Takisto by sa zišlo tam ten záchod, suchý záchod, pretože teraz sa tam vyrúbala tá časť toho kopca a fakt ľudia nemajú kde ísť, tam sa ešte utekalo. Je to tak. No a takisto by som ešte doporučovala, keď je pohreb, a chodia s vencami a s kyticami. Tak všetko to kladú tí ľudia pred katafálok, pred truhlu. A potom, keď už sa ide ako z truhlo von, tak to títo nosiči musia odkladať. Či by nebolo jednoduchšie tam po tej stene, po jednej a po druhej, dať nejaké stojany, háčiky na to, ako je to inde, a tam pekne to pozavesovať. Toľko, a ešte by som tiež k tomu potoku u nás, tuto, ako sa ide do obchodu, ako je ten most, tam nebolo ani minulý rok vody, ani tento rok není. Či by to nebolo možné, tam je kopu nánosu trávy, ktorá tam rastie, tam je len úzky priechod tej vody. Veď si myslím, že to by stačilo len bagrom povyberať, že to nie je až také strašné. A ďalej by som tiež chcela, že tuto pred obchodami CBAčko a ďalej, čo je, či by sa nedalo, ja viem, že to nie je vecou obecného úradu, ale trošku upozorniť tých šéfov tam, aby ten chodník, ktorý je, ako sa to volá, no, podstienka, tá je poškodená, vylúpaná, nohy sa tam prelamujú, keď ide. Tam chodia starí ľudia, tam chodia deti. Nepekne to pôsobí. Tak na tým by som, a tiež prosím, dajte to do zápisnice. Ďakujem. Ďakujem. Ďalej do diskusie. Kto sa tam hlási? Andrea? Nech sa páči. Stienku spraviť. Tu stienku, kde? To je CBA, popravím. Som trošku prekvapená z reakcie niektorých tých tu prítomných. Myslím, že obecné zastupiteľstvo je na to, aby sa tu riešili aj také problémy, ako sa tu začali riešiť pán Sklenár, dávam to hore, takisto pán Drvalec. Niekomu to príde smiešne, mne to smiešne nepríde, príde mi to do plaču, pretože sú to problémy ľudí a ľudia boli vyzývaní, aby na obecné zastupiteľstvo chodili. A keď prídu a prednesú svoje problémy, sú vystavení posmechu. Takže to len na margo toho. Čo sa týka mojej otázky, alebo teda môjho problému, pán starosta bol poslanec mnou oslovený, aby s tebou, aby som teda to musela riešiť cez tú náobecnú zastupiteľstve, keď tých problémov je dosť. Čo sa týka prístupovej cesty k novému sídlisku. Do dnešného dňa poslancovi nebola tebou daná odpoveď. Povedal si, že povieš, pozrieš zápisnicu a budeš odpovedať poslancovi na to teda, že prečo
nie je tá prístupová cesta, ukončila sa asi 5 metrov pred novým sídliskom. Zúčastnila som sa, ja to prečítam, list, ktorý, na ktorý budem žiadať aj vysvetlenie a stanovisko písomnú odpoveď obecného úradu. V predchádzajúcom volebnom období som sa zúčastnila zasadnutia obecného zastupiteľstva ako ja, na ktorom sa schvaľovalo odkupovanie obecných pozemkov Slovenskou vlastnou spoločnosťou, nachádzajúcich sa za bytovkami, kde v súčasnosti prebieha výstavba rodinných domov, vieme. Podmienkou bol záväzok daný odkupujúcim, že bude sprístupnená príjazdová cesta vedúca k bytovkám. Predmetná vec sa nachádza aj v zápisnici, preto žiadam písomné vyrozumenie, prečo sa tak nestalo a prijazdová cesta sa ukončila bez možnosti sprístupnenia obyvateľov bytovie, ktorý by sa zásadným spôsobom uľahčil spôsob dopravy do ich domov. Pretože tá cesta je teda zatarasená momentálne, tá cesta je rozbitá na mraky, padá tam, že sa čudujem, že tu nie sú zástupcovia tých rodinných domov, ktorí si tam už dávajú kamene, aby sa im neprevalil svak. No ale to si už musia oni riešiť. Ja teda tento písomný podnet teda dávam na obecný úrad a budem teda žiadať o písomné vyjadrenie. A myslím, keď raz bolo za tieto podmienky niečo takéto schválené pri odkupovaní, tak aby sa to teda doriadli aj poslanci, aby sa to teda dodržalo. Nič nechcem, nikomu nič, nechcem nikomu nič prikáť, nič, len splnenie si svojho záväzku. Ďakujem veľmi pekne. Neviem, môžem to nechať tu, alebo to doručiť, doporučenie, neviem, či to môžem to dať aj tu. Viete, teoreticky môžeš. Dobre, ďalej do diskusie. Má niekto ešte niekto? Niečo? Pán Cimra. V roku 1995 pri príležitosti životného výročia Františka Richarda Oswalda obec zakúpila pamätnú tabuľu, osadila ho na jeho rodnom dome. Vlastníci v tom čase, myslím, že to boli rodičia, terajšie vlastníčky, s tým súhlasili. Momentálne minulý roku robili zateplenie a tabuľa je preč. Bol by som rád, keby obec ich oslovila, kde tabuľa je a dohodla jej opätovné osadenie. Pretože tady prechádzajú návštevy, ktoré momentálne sa ubytovávajú v Lávskom dome a pýtajú sa, alebo boli oboznámení kedysi, že ten rodný dom je dom významného slovenského národu. Druhá otázka, v akom stave je odstraňovanie poruchy hrádze na Dolnohotovskom jazere? Či sa niečo robí a či je nádej, že sa toto jazero odejde na prvý? Nemám informácie. Komunikoval pán Bača. Môže informovať. Tak tá odpoveď je verejne známa, ale tiež si myslím, že to bola len odpoveď od hovorcu a nebola to žiadna teda odborná alebo sofistikovaná odpoveď, ktorá by nám mala pomenovať riešenie toho problému. Niečo sa tam zatajuje, nejaké informácie sú, ale tiež nemám právne nič zverejne. Ja by som ti sa tam navrhtali. Televízii povedali, že do konca roku sa to má. Je tam viac problémov, ktoré vznikli, ale skôr sa odvoláva vodohospodársky podnik na to, že tá hrádza bola porušená už pred rekonštrukciou, ale nemonitorovalo sa to a tým, že teraz je zvýšený monitoring, tak vedia presne pomenovať problém, aký je. Je pravda, že tá hrádza bola už za čias budovania robená v troch etapách počas asi dvoch storočí, že tiež tam boli problémy technické už na začiatku. Výstavba tej hrádze bola hneď pozastavaná po prvom roku výstavby. To sú moje teda informácie z histórie, ale momentálne pri tej poslednej injektáži poškodili jeden z priepustov, takže spodný priepust má len polovičný možný prietok, čo je nepostačujúce a potrebujú to vyriešiť. Ale je to len jeden z problémov. Jeden je celkom zaujímavý.
No veď o tom hovorím. Termín nejaký. To, akože oni slúbia, ale viete, to už to malo byť pred dvomi rokmi hotové celé. Dobre, ďalej do diskusie. Má niekto, chce sa niekto prihlásiť? Chce sa niekto prihlásiť do diskusie? Pani Vresenská, chcete sa prihlásiť do diskusie? No, chcela som sa ešte spýtať, že tam bolo zosuli pôdy, čo sa týka tam jazera, že či je to už zastavené, či je to doriešené. Zosuli pôdy ako také už boli predpovedané počas realizácie tej stavby, alebo teda myslím vzniku toho tajku. Preto tam bola aj tá výstavba obmedzovaná, respektíve nedoporučovaná, teraz je aj obmedzená. Neviem, prečo tam niekto stavia napriek tomu. A tajk bol vypustený, uvoľnil sa protitlak, ktorý vlastne držal ten svah a vyjadrenie geológa alebo hydrogeológa je taký, že tam, kde sú tie chaty, je v podstate skala, ktorá ide až pod dno jazera a zosunul sa len v podstate hlinený masív. Presne sa zošmykol dole, lebo tá voda to držala v protitlaku a jednoducho sa vypustil sa tak, tak sa to zosunul. Je tam oporný múr. Ten oporný múr, keď si predstavíte tú masu, čo má držať, podľa mňa to je len taká náplasť. Podľa mňa... Prosím? Stavebný úrad. Žarnovica. Teda. Dobre, ďalej do diskusie. Ja by som sa chcela prihlásiť. Všetci tu hovoríme, akože obecný úrad dávame úlohy a neviem čo. My sme si napríklad, akože náš činžák, sami spravili parkovacie miesta. Napríklad v hore, keď idete na sídlisko, tam si parkujú všeliako na tých autách po trávniku. Miško, ty si poslanec tej časti. Nie sú obecné pozemky. Nie sú obecné pozemky, to je problém. Spraviť brigádu, ani my nevieme, koho sú to pozemky a spravili sme to. Keď je tu voláka akcia na ihrisku, tak tam parkujú pri nás a nepovieme ani slovo na to. Sami sme si spravili, drdie tuto dole pri ihrisku, no pri cintoríne bol, neviem, či ešte je, či bola, no doviezli sme si aj drcami na multikár, sme si to zaplatili a spravili sme si to. To troška treba, akože tých ľudí si myslím, potiahnuť. Najmenej spraviť. Aj ty si spravil sám. Nemôžeš. Prečo si nemôžeš? Nie sú pozemky. A keď tam parkuješ? Parkujem, ale my sme si to... No tak to spravíš na čierno. Dobre, není kde tam, ale do diskusie. Akože není tam tá časť pri jednote. To je riešenie, ale je to krátkodobé riešenie. Ono také dlhodobé riešenie, čo sme navrhovali, je odkup týchto pozemkov zo Slovenského pozemkového fondu a oficiálne tam spraviť výstavbu parkovisk. Ale zatiaľ, Lúbka, to je bola len taká, akože zatiaľ. Zatiaľ, no ešte. To je obezchválne. To je strašne na to sídlisko, ako parkujú. Viete, no tak to je už kultúra tých, čo tam bývajú ako parkujú. Ale troška, tak aj sami si musíme troška... Ak náhodou chcú, tak Michal je určite k dispozícii, aby ho pomohol. Ja som s pánom Galekom o tom už diskutoval a hneď som povedal, že tie pozemky nie sú obecné. Ja som to pozeral. My sme to zapracovali aj do územného plánu. My sme na tým sedeli a hľadali tie parkovacie miesta v podstate po celej obce. A tak sme ich aj v podstate každý poslanec za to svoje územie navrhli. To všetko tam máme, no len my teraz čo nemôžeme začať. Viete, ale začať... to je územný plán a toho sa musíme držať. Toho sa musíme držať. Dobre, nedá sa to len tak. Ďalej do diskusie, ešte sa tam hlásil. Není to ešte ani naše. Máme každý len tie svoje, čo chceme robiť a je to stále sa delíme na tie tri obce, na tie tri časti a všade treba robiť, to je pravda. Treba rovnako robiť, ale zase, viete, ako mi niekto povie, že na ten chodník nám občania pustia nejaký pozemok, chcem to vidieť, teraz to vyklikujú a keď príde na lámanie chleba, tak budú pýtať milióny za, lebo nikto vám len tam nepustí 3-4 metre zo svojho pozemku na chodník. Ste vás to pochopili, pani. Ale tak ste to povedali, pán. Áno, ale tam ani netreba vypúvať, tam treba robiť, konať. A potom treba aj za školy našich občanov, aby tadiaľ chodili. Lebo chodím tam ale mňa nezaujíma, či čierni chodia tadiaľ, alebo nechodia. Ja tadiaľ chodím a nemám pocit bezpečia. Poďte, príďte do dolnej časti a budete vidieť. Dobre, to je životohrozujúci stav. Dobre, len urobiť tam chodník. Dobre. Ja som za. No, tak. Ďalší, ešte máš niečo? Nie. Ďakujem. Ďalej do diskusie. Pán Cimrad, ty si dohovoril? Ja, áno.
Pán Galeta sa hlási ešte. Pán starosta, ja by som doporučil, lebo pochopil som narážku pani Peťovej, tu sa nikto nevysmieval, len to by som doporučil na budúcom zastupiteľstve, keď je diskusný príspevok, tak ho aj povedať, môžeš dva razy po 5 minút, alebo ako. To, to sa stane potom. Príklad niekto chce povedať a pred tri veci čaká 30 minút. A tak ja som sa nikomu nevysmiel, Andrejka. Ja to si ma rozumela, aj pána, takže ja som hovoril. Ja som len toto hovoril, že diskusné príspevky by mali byť časovo obmedzené. No nie, nie tak, to už som si zistila. Dobre, môžem vás poprosiť ešte vydržte, môžete vydržať ešte dve, pán Sklenár, vám nikto neudelil slovo, vás poprosím, nevystupujte, keď pokiaľ s vám nedá slovo niekto. Ja som len chcel povedať, čo pán Galeta povedal. Čo je vlastne v rokovacom poriadku, nič inšie nechcem. Obecné zastupiteľstvo sa môže uzniesť, že prihlásený do diskusie nemôže hovoriť tej istej veci dvakrát, v prípade limitovať dĺžku vystúpenia maximálne na 4 minúty. Účastníci nesmú rušiť starostu ani iného rečníka, to je jedno, či je to poslanec alebo hoci kto, ale nie tak vykrikovať, ako sa teraz stalo. Nevrajím, že bolo to len tento jeden prípad. Pri jeho prejave, ak mu bolo udelené slovo. V prípade, že nehovorí k veci, to je takisto, čo sa u nás stáva, môže mu predsedajúci odňať slovo s tým, že na jeho požiadanie dá o tom rozhodnutí hlasovať poslancom. Tak treba si dodržiavať troška aj toto všeobecné záväzné nariadenie obce o rokovacom poriadku, pretože nechcem dopadnúť ako v iných obciach, že zasahovali zložky, že museli vyviesť. Ale zatiaľ to tu máme, čo sa mi páči, relatívne korektné. Takže pre budúcnosť vás poprosím dodržiavať rokovací poriadok, čo verím, že budeme dodržiavať. A v prípade týchto diskusných, alebo respektívne, čo hovoril napríklad aj pán Sklenár, pani Kmeťová, budeme sa snažiť písomne odpovedať čo najkračom termíne. Dobre? Do diskusie má niekto ešte niečo? Aj pán Trvalec, samozrejme. Takže, keďže nemá nikto nič do diskusie, ale máš, Janko, ešte niečo? Ja len chcem dolatok. To tie 4 minúty na to, ako sú problémy na doline, je strašne málo. Tam treba dať raz oľko aspoň, lebo tak ľudia, keď prišli sem, tak sú sa vypovedať za 4 minúty, čo ti povedať. Janko, ja ti len vysvetlím. Obecné zastupiteľstvo sa môže uzniesť. Áno. Nemusí. Áno. Môže. Viete, preto to treba tolerovať, keď sa hovorí od veci, berem to. Ja som, keď sú problémy, treba to vyriešiť a konať. Ale nikoho z vás som nezastavil. Môže sa uzniesť. Nie je napísané, že je to striktne 4 minúty. Dobre? Dobre. Ďakujem pekne za účasť. Čas dostanete oznámenie a to ešte by som poprosil pánov poslancov, keby si určili spomedzi seba, čo sa týka toho jednania v Banskej Štiavnici. Dobre? Ďakujem pekne. Prajem príjemný zvyšok dňa. Tento program na vašej obrazovke prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a
obec Hodruša-Hámre.